Ahojte ľudia, vítam vás z dnešného videa. Ja by som tu začal takovú novú sériu videí a to je push Rika na Prestige 1. Vidíte, že zatiaľ sme ešte ani na Silveru, a takže nám to trošku potrvá. Mimochodom, ako by ste chceli, počkajte, nie, moment, tento tu pin, tak teraz sa vám tu zobrazí QR kód. Dobre, dúfam, že ste sa nasmali, tak hej, tak čaute. Takže, poďme na to. Dneska dáme aspoň ten silver. Alebo, či uvidíme. Tak poď tu, Dynamite. Mám ťa. Easy. Nemôžem otočiť. Nice. Nie! Tak aspoň 400 trofej, tak uvidíme, čo nám padne. Mimochodom, sa teším, že za chvíľku nám už končí táto sezóna. Nič zlom proti dropom, ale mňa tu chýbajú tie house dropy. No. Takže. Poďme na to. Kámo. Čo, Riko versus Riko. Nie! Dáme aspoň 420 dneska. Aspoň 420. Minimálne. Kámo. Nie. Proste prečítam. Dobre. Nie. Dobre, tak aspoň 410. 410. To mi postačí. Kamo, akože... Toto povedal, nie je úplne ten najlepší mapa na Rika. By som povedal. Poďme do spajka. Dobre. Ty si ma neberieš. Nie! No nic. No tak proste... Dobre, ja si aspoň pre tú jednu trofej a potom ukončím už, kámo. Takže veľmi, akože na pár dní veľmi dobre nezačíname. Akože... Komu, jak ty môžeš mať ikonku s boxom, bolt vychádzaš, že neviem kedy, nemôžeš to prosím mať, kámo. Však bolt vychádza až niekedy na konci júna. Možno až v júli. Teraz neviem. Presne, ale ako možno to mohol mať. Nice. Poď skvíku. Nie. Dobre sme. Dobre, ešte máme tu Liliako, to máme ešte okrem. Tu je. Dobre, proti komu teda ideme? Zaujímavú gadžetku. Gold? To nie je nič zlé.
Mám ťa, nice. Takže to bude asi pre toto video všetko. Takže čaute. Nice. Koľko mám na video? Tak čaute.